Ďalšia téma, už sme medzi poslednými, je spätná väzba. Čo je spätná väzba, vie niekto? Mirko, povedz. Spätná väzba je forma, ako pomôcť druhým ľuďom efektívnejšie sa učiť na tom, čo práve spravili. Uh-huh. Čo je ešte podľa vás spätná väzba? Konstruktívna kritika. Spätná väzba, ja si vždy pamätám, že myšlím, že mala byť daná ako dar. Mm-hmm. Tak by sme mali myslieť, aby ten druhý cítil, že rastie. Alebo aby to bolo ľuďom pre ňo príjemné, tak im povieš tú kritiku, ale v takej forme, aby to mu to chutilo. Krásne, súhlasím. Keď ja dávam niekomu spätnú väzbu, tak nedávam preto, že sedím nad ním povyšovať, že spravil si to zle a takto to môžeš spraviť lepšie, ale preto, že mu chcem pomôcť, aby sa posunul ďalej. Robíme to aj v rečníckom klube Toastmasters. Keď má niekto reč, má následne hodnotiteľa, ktorý mu dáva spätnú väzbu. Tá spätná väzba obsahuje teda, že o čo mal hovoriť ten speaker, rečník, o tom, čo spravil veľmi dobre, v čom by sa ešte mohol zlepšiť a akú máme nejakú víziu, že keď na tomto popracuješ, budeš lepší. Dáva zmysel? Dobre. Našou úlohou teraz, našou ďalšou aktivitou bude tzv. Horúce kreslo. Horúce kreslo je veľmi, veľmi silná aktivita na dávanie spätnej väzby. Pretože vezme sa jedna stolička sem do stredu, môže byť červená ako horúce kreslo. Jeden z vás sem vždy príde a dostane spätnú väzbu po tom, čo mi ešte predtým zaimprovizuje opäť na vytiahnutú otázku z obálky. Dobre? Že kreslo tu stále bude pripravené, vy budete tu improvizovať, ale už iba minútu. Následne sa posadíte do horúceho kresla, budete ticho. Každý z účastníkov môže dať spätnú väzbu, v čom by si bol lepší a bude to vo formulke. Neviem, Peťko, páčilo sa mi, čo si spravil, páčilo sa mi, že si stal spriamene, ešte ti nejde moc očný kontakt, a budeš ešte lepší, keď na tom očnom kontakte zapracuješ, napríklad cvičením pred zrkadlom. To je formulka, kedy dodávate silu a odvahu tomu človeku ísť ďalej. Že ste ho proste nezhovadili, že Ježiš úplne si sa na mňa nepozeral, kúkal si hore, do zeme a neviem čo. Dobre? Bude to jednoduché, ostaneme pri téme, čo by bolo keby. Je to rozprávkový svet a myslím si, že rozprávky sme sledovali všetci už od malička, tým pádom je jednoduché rozbíjať fantáziu práve týmto spôsobom. Kto ide prvý? Čo by bolo, keby sme nemuseli pracovať? Dobre. No, konečne nejaká téma, čo mi celkom nesadne. Čo nemusím až tak improvizovať. Čo by bolo, keby sme nemuseli pracovať? Ja osobne si myslím, že keby sme nemuseli pracovať, akože venovať sa nejakej fyzickej práci, ktorá je nás v podstate otročina, tak by sme určite viacej rozvíjali to svoje vnútorné ja a tým pádom by sme sa vedeli viacej vyjadriť umelecky, si myslím, že keby sme sa nemuseli zaťažovať blbosťami, akože niečo také, že musím niekde ísť a len zarobiť peniaze, tak bolo by to oveľa jednoduchšie aj pre nás samotných ako duchovne, že vedeli by sme fakt niečo tvoriť, niečo písať, niečo kresliť, možno niečo zložiť. Tak myslím, že to by fakt posúvalo celkovo to ľudstvo niekam vyššie, keby práca nebola otročina, ale skôr kreativita. Ďakujem. Môžeš sa posediť do horúceho kresla? Na prvé kolo je teda, povedzte iba, rozdelíme to. Povedzte, čo sa vám páčilo na Freddyho reči, čo hovorí. Môžem ísť prvý, ja som si chcel to stihol napísať, takže gratulujem tejto reči, mal si úvod Jandro Záver, si to držala. Myšlenky plynu na seba nadväzovali a všimol som si, že máš príjemný hlas, čiže bolo ťa dobre počuť. A držal si očný kontakt, čo zase je výborná práca a zatiaľ len toľko ti poviem. Ďakujeme. Chce ešte niekto pochváliť? Mne sa páčilo, že bolo vidno, že si v tej téme doma. Mhm. To bolo osobný názor. Jednoducho vám obavila na tá téma. Fakt konečne som si vyťahol niečo, čo som sa hovorila, že cítil, že áno, to chcem nemať. Dobre, ale teraz pôjde druhá časť, iba odporúčaný. Budeš ešte lepší, keď zlepšíš očný kontakt. Dobre? Kto chce ísť? Mirka?
Ja si myslím, že pokiaľ by si robil také širšie gesta, že viac dosťahoval tie ruky, hej, že tento priestor patrí mne, tak by to bolo ešte lepšie. Ďakujem. Môj osobný názor je, že by si mohol, ak by si troška pomalšie rozprával, by to bolo ešte lepšie. To spomalí, že tam bolo ešte. Ja si myslím. Ja som nemala ten pocit celý čas, ale na chvíľu si bol otočený tak viacej na druhú stranu, že vlastne ku nám si bol viacej bokom. Že ja aj, lebo tu ma postavili, to pravda, že preto som vnímal, áno, to je pravda. Ja som vnímal to pravda. Dobre, ešte raz. Dostaneš spätnú väzbu, budeš ešte lepší, keď povieš ďakujem a nebudeš odpovedať na otázky. Pretože dávať spätnú väzbu, ako vidíte, je jednoduché. Konštruktívna kritika, nekonštruktívna, to je jedno. Ale prijímať ju nedokáže každý, lebo väčšina ľudí sa obhajuje, keď sa do toho a nie je proste ticho, nie je len vďačný. Preto je to horúce kreslo horúcim kreslom, pretože si teraz z toho pohľadu iba prijímaš. Povieš ďakujem a nič viac. A nechaj si uložiť tie myšlienky a odporúčania v hlave. A nerozoberaj to najlepšie ani po kurze. Naozaj, nechaj si to iba, že ďakujem a nechaj si to v hlave. Teraz ste videli, ako sa dáva spätná väzba. A vašou úlohou bude, zoberte si do rúk telefóny. Aj vy, aj vy. Porozmýšľajte nad minimálne tromi ľuďmi, ktorým ešte dnes pošlete SMS-ku, aby vám napísali, čo si o vás myslí. Ja som to spravila. Raz som poslala trom ľuďom SMS-ku s tým, že prosím ťa, napíš mi feedback, že čo si o mne myslí, že naozaj ma to zaujíma. Z tých troch ľudí mi odpísal jeden. Milo. Ktorého som naposledy videla predtým asi 5 rokov dozadu. Ale napísal mi, že som milá, veselá, usmiatá, sleduje ma na Facebooku a také akože pozitívne veci. A čo sa akože mňa tak dotklo v pozitívnom slova zmysle bolo, že mi napísal, nevidel som ťa už viac ako 5 rokov, ale viem, že si cieľavedomá a že si ideš za svojimi snami. Tak to je odkaz pre teba. Budem sa tešiť, keď zazdielate aj svoje SMS-ky potom, aspoň niektoré na našej facebookovej stránke. Môžete byť milo, ale aj nemilo prekvapení z toho, čo vám vaši priatelia odpíšu.